Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Výmera pre snežných mužov. Najlepšia zbraň proti snežným mužom je Yetiborn. Ciele zabiť snežných mužov. Nebol to dobrý nápad opúšťiť nášho kamaráta. Použijeme pradávny výkrik. Ale musíme si dávať pozor, výkrik má byť číslo rovnajúce sa obsahu kruhu. Na riadku 4 si pomocou metódy nájdi priateľov, nájdeme pole priateľov. Z toho pola si vyberieme priateľa s indexom 0 a vložíme si ho do premennej vybraný. Zistíme si vzdialenosť medzi tým vybraným a najbližším nepriateľom. Tu vzdialenosť si uložíme do premennej polomer. Toto je ten náš vybraný. Takže určíme vzdialenosť medzi ním a najbližším Yetim, najbližším snežným mužom. Na riadku 9 si vypočítame obsah kruhu pomocou vzorca pier na druhu. Ten obsah povieme. A potom sa dáme do boja. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Ak si ho nájdeme, tak na neho zaútočíme. Snežní muži sú omráčení, takže nebudeme mať problém, aby sme ich porazili. V jeho žilách prúdi krv snežného muža.